Milí Hrhovčania, máme pre vás skvelú správu. Obec Spišských Hrhov opäť vyhlásila výzvu PARO, participatívny rozpočet. A čo to znamená v praxi? Máš nápad, ako vylepšiť život v našej obci? Obec ti poskytne až 5 000 eur na realizáciu tvojho nápadu. Či už chceš skrášliť svoju ulicu lavičkou alebo krásnym kvetináčom, alebo chceš vybudovať altánok či dažďovú záhradu, alebo chceš zorganizovať nejaké športové podujatie v obci, každý nápad s verejnoprospešným účelom má šancu. Prihlásiť sa môže každý obyvateľ, ktorý má 18 rokov a trvalý pobyt v Spišskom Hrhove a rovnako aj každá organizácia, ktorá má sídlo v našej obci. A ako na to? Poprvé, vymysli projekt, ktorý pomôže ľuďom. Po druhé, vyplň prihlášku, ktorú nájdeš na webe našej obce. Po tretie, prilož prezentáciu, v ktorej bude krátky popis, cieľ projektu, časový harmonogram a stručný rozpočet. A po štvrté, príď odprezentovať svoj projekt na verejné stretnutie. A potom nastupujete vy, milí občania. Hlasovaním rozhodnete, ktorý projekt zvíťazí a ktorý projekt sa v našej obci zrealizuje. Práve tak môžeme spoločne tvoriť obec, v ktorej chceme žiť. Termín na podávanie projektov je od dnešného dňa, od 1. apríla do 24. apríla 2026. A v prípade akýchkoľvek otázok sa môžete obrátiť na hlavnú koordinátorku celého tohto projektu, na pani inžinierku Ivetku Richtarčíkovú, ktorá vám odpovie na všetky vaše otázky. Veľmi sa tešíme na vaše nápady, pretože kto najlepšie vie, čo naša obec potrebuje? No predsa ten, kto v nej žije. A to si práve ty.